Vítam vás pri ďalšom videu série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level s menom Dotyk smrti. V prvom kúzle sa naučíš vysávať život z nepriateľov. Speed reader here. Použijeme slečnú tichú. Ciele, čerpaj život z ogrov, aby si zostal sám nažive. Máme použiť kúzlo Drain Life na krátku vzdialenosť. Na veľkú vzdialenosť budeme útočiť žezlom. Na riadku 4 máme cyklus Wild True. Na riadku 5 nájdeme najbližšieho nepriateľa. Uložíme ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak si zistíme pomocou metódy vzdialenosť k nemu, a ak tá vzdialenosť bude menšia ako 15, tak použijeme kúzlo Drain Life. Target to je cieľ. Použijeme to kúzlo na nepriateľa. Inak budeme útočiť. Odoslať. Tento zelený list nám znázorňuje to kúzlo vysávanie života. Končím túto lekciu, kde sme si zakúzlili.